Fix Nutrition. Telefónnej linke mám Svetozára Pavlíka, iba pripomeniem tým, ktorí nevedia, Svetozár Pavlík oslavoval pred niekoľkými dňami 70 rokov a je to taká legenda slovenskej kulturistiky. Pôsobí na kulturistickej scéne, pán Pavlík, odhadujem, že dobrých 50 rokov, mám pravdu? No, už 50 rokov, keď to tak vezmeme, lebo oddiel bol založený v 66. roku oficiálne cez okresný výbor telesnej výchovy za komunistov. Vtedy boli oddiely len v Trnave, v Košicách, v Bratislave a vo Valči, sa mi zdá. Tak to bolo. Mm-hmm. Mnohí ľudia vás registrujú ako trénera, úspešného trénera, takže poďme rozprávať o tom, ako si sa vy, Svetozár Pavlík, dostali ku kulturistike. Začneme pekne od začiatku. No tak ja ako chlapec samozrejme som mal prístup k americkým časopisom. Môj kamarát mal rodinu a ja som mal rodinu v Amerike a tí nám posielali kulturistické časopisy chlapcom. Keď som mal 17, cvičil som, ako som cvičil, tak som cvičil, ale cvičili sme. Postupom času, keď na vojne som sa zdokonaľoval s chlapcami, keď som bol v Martine a keď som prišiel potom už z vojny domov, tak sme založili, v 64. som prišiel domov, po dvoch rokoch, po necelých dvoch rokoch, buď v 65. alebo 66. sme založili kulturistický oddiel. To už sa komunisti obávali toho, čo bude v 68. tak nám dovolili tento oddiel založiť, nakoľko to bolo, prišlo to zo západu. Mm-hmm. Nemali o to veľký záujem, ale bol som aktívny, čo sa týka každého druhu športu, tak sme založili oddiel. Založili sme evidovaný, bol na tom okresnom výbore ČSTV. No, my sme začali, ako sme začali? No, tak podľa tej literatúry a začali sme cvičiť. No. Mm-hmm. Bolo to také živelné, ale bol to začiatok. Bol to začiatok, niečo sme brali, literatúru začala už u nás v tom čase z Bratislavy. Ľudomajor vydával niečo a nejaké športové magazíny začali. Tá kulturistika už išla vtedy dopredu. Ešte nebola ani pomenovaná, malo sa to volať po rusky, nejak fyskultúra. S tým sa nesúhlasilo. Nás išiel šľak trafiť, lebo ja som veľký antikomunista. Aj teraz, aj bol som, takže ale mal som šťastie, dobre zamestnanie, mal som predajňu mesa, takže ja som bol na tom dobre. Takže toto bol princíp, toto bol základ toho, že sme urobili tento oddiel. Mali sme miestnosť, obecný úrad nám dal, vtedy to bol Národný výbor, ten nám dal miestnosť. No, aká bola to pivnica, my sme to prehlbili, urobili. Ja som do toho investoval, aj chlapci, nesmierne finančné prostriedky, však vieš, že to dnes stojí málo a vtedy museli sme si to dať robiť všetko. Mali sme podporu, bolo to dobré. No a trápili sme sa pomaličky a tak. Potom, keď sme už začali oficiálne sa tomu venovať, keď Marian Kováčik ako prvý z pretekárov, keď ešte súťažil Gatlinger, Holič, Tono a Stach, Peter v Ostrave, sme chytili štvrté miesto v kategórii alebo do 173, to oni boli takí malí. Potom sme sa začali už vyvíjať. Mňa by zaujímalo, že či ste aj v tom úvode aj súťažili, lebo ja vás registrujem ako trénera, nie ako súťažiteľ. No ja som tréner, ja som mal dobrú postavu, všetko, silu som mal, len som havaroval tragicky na sánkach. Pri sánkovaní som si dolámal tak nohu, že som 2 roky marodil a zostalo mi to na celý život, aj na teraz nosím barvy. A aj som nosil barvu, za čo sa nehanbím, ale musel som prestať. Musel som prestať s tým športom, ale nie, že by som aktívne netrénoval. Trénoval som, ale noha zostala krivá, kratšia a tak ďalej. A mal som chlapcov, ktorí mi povedali, že aby som sa s tým netrápil, že som mňa je lepší tréner
ako pretekár. Nebolo, vôbec by to nebolo malo význam po tom úraze. A kedy ste začali vystupovať ako tréner? Kto bol vlastne vašim prvým zverencom? Lebo ja vás registrujem ako trénera a myslím, že to bola Zuzka Vonsová a Paľo Škoda. A potom to už pokračovalo stále ďalej. Odjak živa som bol akože tréner, ale tieto výsledky začali byť také, aké boli. Ja som sa práve pozeral do tých mojich papierov, čo mal, tak v rámci Československa, v rámci samostatného Slovenska, v rámci reprezentácie som získal, teda s týma s našimi pretekármi z Valče, vyše 300 titulov. To sú, ale ja počítam aj titul majster kraja a tak ďalej. Uh-huh. Na jedných pretekoch som získal 13 medailí, bolo to v Prievidzi, majstrov, no tak strašné množstvo, neuveriteľné množstvo je to ľudí, ktorí boli. A potom som sa začal už, keď si sa opýtal, budem ti ja týkať, ty si mladý, takže to je. Ja som robil aj so ženami. A ako prvý, jeden z prvých som začal, keď začala Súkupová, Zuzka Vonsová, bola moja Zuzka Kozinková. Začal som sa venovať ženám a takisto sa mi to so ženami darilo. Veď som mal tri pretekárky také, ktoré reprezentovali oddiel na československej úrovni. Zuzka Vonsová, ja už vtedy som cítil, že tá samotná kulturistika nie je ono. Samotná kultúra, robiť som ho robil aj v reprezentácii, ale vždy som mal pocit, že tá kulturistika ženská mi tak nie je, ale pripraviť som vedel 100% pretekárku, ale už Vonsová, keď bola v Topolčanoch ako majsterka republiky, tá už to voľnou zostavou dala najavo niečo, že do budúcnosti akože fitness im mohlo niečo vzniknúť, ale táto myšlienka nás vtedy ani nenapadla. Ale už vtedy to zostavou dala taký základ. A ešte k tomu chcem podať tie ostatné pretekárky, ktoré som mal, takisto vystupovali tak elegantnejšie. Však Uriček mal vtedy kostkovú, sa mi zdá. No a Peter strašne s nami súťažil a on mal väčšie možnosti, lebo bol rozhodca, keď nás niekedy porazil. A z toho titulu potom som sa týmto ženám venoval a naučil som sa toho, až som to dotiahol na, že som mal pretekárku napríklad Silviu Malakovskú, trojnásobnú majsterku sveta, absolútnu majsterku sveta a viac Kenická, Katka Trnovcová, majsterka sveta. To je absolútne obrovské množstvo žien, ktoré ma navštevujú aj teraz, ešte nezabudnú na mňa, takže je to také zaujímavé. Chcel som sa opýtať na chlapov. Na koho vy z tých chlapov najviac spomínate? Najviac spomínam, najväčší talent v kulturistike, čo podľa mňa v Československu bývalom bol majster republiky Roman Straka. Roman Straka a predával som potom ešte aj Ondriš, Mário, a aj ten bol vynikajúci, podľa môjho názoru odborného, jedine títo dvaja mohli súťažiť, čo sa týka estetiky aj kvality svalstva na Olympii. To potvrdil aj Mišo Čapla, ktorý to v niektorom časopise tiež spomína, lebo sme sa o tom zhovárali. Títo dvaja by boli zodpovedali, ale ja ku každému som mal dobrý prístup, ku každému majstrovi republiky, lebo keď bol niekto majstrom republiky Československa, tak to bol ako majster Európy. To bola vtedy iná úroveň, ako to je teraz. Teraz je to podľa mňa chotárová súťaž. Slovensko to bol kraj, taká úroveň. Veľa týchto ľudí, ktorých ma som robil, ale Roman Straka to bol taký, podľa mňa škoda, že to nepokračovalo ďalej s ním, lebo rodinné problémy a každý je nejaká povaha a tak ďalej. No, ale venujem sa teraz tomu stále a teraz mám perspektívneho pretekára. Poďme rozprávať o ňom, určite hovoríte o Peťovi Kováčovi.